A bolo odštartované, červená zástavka je dole. Všetkých 5 koní odskočilo do dostihu bez problémov, nemáme tam žiadne zacválania a tempa. Diktovania tempa sa ujíma so štartovým číslom 1 Marshall Missy v sulke s Jaroslavom Dobrovoľným, to je ten bielo-modrý dres. Na druhom mieste je Barunka Missy. No a Barunka Missy teraz preberá vedenie a už je o dĺžku vpredu. Barunka Missy pred Marshallom Missym, ktorý má teraz problémy s čistým chodom. Na druhé miesto teda prechádza Iva Pro s Lukášom Matuským. No a Marshall Missy má pomerne veľké problémy. Na treťom mieste už je favorit Bucephalos Missy. Marshall Missy sa prepadol v týchto chvíľach na koniec štartového poľa aj za Top Secret J, v ktorého sulke je Dalibor Skladan. Tempo dostihov teda udáva Barunka Missy. Prestaje OK za amatérkou Barborou Šebestovou v sulke. Na druhom mieste je Iva Pro s Lukášom Matuským. Tretí je Bucephalos Missy. Na štvrtom mieste v týchto chvíľach Top Secret J s veľkou stratou na konci pola 2 roky neštartujúci Marshall Missy. Takže také je poradie pri prvom prebiehaní cieľom. Barunka Missy, Iva Pro, Bucephalos Missy už kontroluje situáciu v čele a je blízko vedúceho koňa. Na treťom mieste takisto dobre v týchto chvíľach handicap eliminoval a už sa hýbe veľmi blízko svojho najväčšieho konkurenta aj Top Secret J. No a s veľkou stratou stále na konci pola Marshall Missy s Jaroslavom Dobrovoľným. Ten sa bude snažiť samozrejme dobehnúť skupinu 4 koní, ktorí sú pred nimi a ešte zabojovať o vyššiu dotovanú pozíciu. Vedie stále amatérkou Barborou Šebestovou navigovaná Barunka Missy o dĺžku pred Ivou Pro, ale na jej úrovni už je Bucephalos Missy a David Dobrovoľný asi nebude chcieť nechať nič na náhodu. V týchto chvíľach prechádza na druhé miesto a na protiľahlej stene už dotiera na vedúceho klusáka. Takže Barunka Missy, Bucephalos Missy, Iva Pro a Top Secret J takisto vysunutý Daliborom Skladanom do druhej stopy, aby mal lepšiu palebnú pozíciu na útok a v týchto chvíľach je na blízkom 4. mieste. Asi 50 metrov stráca posledný na 5. mieste idúci Marshall Missy. A ak nikto z prvých 4 klusakov nerobí chybu, bude mať veľké starosti, aby zabojoval ešte o lepšiu ako 5. pozíciu. Vedie stále Barunka Missy. Bucephalos Missy na druhej priečke. Tretia Iva Pro a 4. Top Secret J. No a pri biehaní do cieľovej rovinky, ktorá nastane teraz o pár metrov, sa zdá, že práve medzi týmito 4 klusakmi sa rozhodne a druhou stopou veľmi rýchlo sa presúva dopredu Bucephalos Missy. A máme tam pád, Barbora Šebestová vypadla zo sulky, tak verme, že sa nič nestalo. Bucephalos Missy sa v týchto chvíľach ujíma vedenia, veľmi ľahko a suverene prechádza do vedenia a zdá sa, že si pripíše ďalšie víťazstvo na slovenských dráhách. Bucephalos Missy, Top Secret J na druhom mieste. A s veľkým prehľadom Davidom Dobrovoľným navigovaný Bucephalos Missy zvíťazí pred Top Secret Jom. Tretia dobehne Iva Pro. No a na 4. mieste Marshall Missy. Jaskyňa zdá sa, že je v poriadku, to isté môžeme povedať o klusákovi, ale mám taký pocit, že Barunka Missy tam vozíkom zavadila o bariéru a to... Už keď pôjde fanfára, môžete ísť. To bolo nejdelší, to je pravda. Že tomu dáme, tomu sa zastává úplně krásný, to by bylo poslední. Odovzdáme Pavel. Čestné ceny za úvodné dnešné dostihy odovzdáva pán inžinier Roman Dobrovoľný, vnuk inžiniera Juraja Deáka.